Priatelia, tak vás teda vítam na dnešnej prednáške z cyklu Otvárame dvere, židovsko-kresťanský dialóg. A teda aj sa teším vášmu záujmu. Teraz môžete na prezentácii vidieť prehľad mojej prednášky. Podnetom k téme prednášky pápež František a Židia bola nedávna návšteva hlavy rímskokatolíckej cirkvi v Budapešti na ukončenie Eucharistického kongresu a potom jeho niekoľkodňová návšteva na Slovensku. Pápežské cesty do zahraničia neboli historicky bežné. Zhruba až do 20. storočia opúšťali pápeži Rím a Vatikán alebo z dôvodu vyhnanstva, ako to máme zdokumentované v prvých 3 storočiach, kam ich posielali cisári kvôli viere v Krista. A k tomu pripomenieme avignonské zajatie pápežov, tak v podstate apoštolské cesty začínajú až v 20. storočí pápežom Pavlom VI a pokračujú aj u súčasného pápeža Františka. Ešte by som chcel pripomenúť, že pápež František nad Slovensko pricestoval na pozvanie tak pani prezidentky, ako aj na pozvanie konferencie biskupov Slovenska, a takto to bolo aj oficiálne odkomunikované. Pápež teda prišiel v dvojitej úlohe ako predstaviteľ mestského štátu Vatikán a ako hlava rímskokatolíckej cirkvi a cirkví, ktoré sú s touto cirkvou rímskou v jednote. Každá takáto cesta je vždy dôkladne pripravená vatikánskou diplomáciou a hoci niekedy pápeži improvizujú, predsa je potrebné aj z tohto dôvodu tej dôkladnej prípravy ich slová a gestá dôkladne analyzovať. Najskôr poviem zo pár slov trošku, aby som predstavil aj kontextuálne José María Bergoglio v kontexte otvorenej tradície a umenia. Jorge María Bergoglio sa narodil 17. decembra 1936 v argentínskom Buenos Aires a má 4 súrodencov. Po štúdiu strednej priemyselnej chemickej školy sa v 21 rokoch rozhodol pre kňazstvo a 11. marca 1958 vstúpil do rehole jezuitov, ktoré som teda aj ja členom. Nasledovali klasické štúdia filozofie a teológie. Okrem španielčiny hovorí po taliansky a po nemecky. Na kňaza bol vysvetený 13. decembra 1969. Po krátkom učiteľskom pôsobení bol v roku 1973 zvolený za provinciála jezuitov v Argentíne, a kde zostal na tomto poste až do 79. roku. V rokoch 1980 až 86 pôsobil ako rektor Collegia Maxima de San Miguel na tamojšej filozofickej a teologickej fakulte. Tu sa spoznal s rabínom Abrahámom Skorkom, s ktorým ho odtedy spája hlboké priateľstvo. Za biskupa bol vysvetený v roku 1992. Kardinálom bol menovaný alebo bol kreovaný, ako hovoríme, v roku 2001. Zastával viaceré dôležité pozície vo Vatikáne a stal sa postupne členom Kongregácie pre Boží kult a disciplínu sviatostí, pre klérus, pre inštitúty zasveteného života a v roku 2005 bol zvolený za predsedu Argentínskej biskupskej konferencie a znovu zvolený bol v roku 2008. Za pápeža bol zvolený v konkláve 13. marca 2013 a je teda v poradí 266. pápežom, rímskym biskupom, a je prvým pápežom, ktorý teda vzišiel z našej jezuitskej rehole, ako aj prvým pápežom z južnej pologule. Zvolil si meno po svetom Františkovi z Assisi z 13. storočia, ktorého postavu a myslenie si osvojil, a to najmä zo známeho videnia, kedy sa Kristus zjavil Františkovi z Assisi a vyzval ho, aby opravil jeho dom, pričom tak talianské slovo chiesa, ako aj latinské slovo ecclesia, ktoré tam nachádzame, majú 2 významy. Označujú tak kamenný dom, ako aj cirkev a spoločenstvo. Teda oprava domu, oprava kostola, do ktorej sa dal František, znamená obidva významy a v tomto zmysle ich chápe aj pápež František. Viacerí kritici pápeža Františka príliš zdôrazňujú jeho argentínsky kontext, aby tak umenšili význam jeho myšlienok. Preto pripomínam, že pápež František je silne ovplyvnený nemeckou
a najmä francúzskou teológiou spred obdobia druhého Vatikánskeho koncilu. Najmä zdôrazním postavu nemeckého teológa Romana Guardiniho, najmä jeho tézy coincidentie oppositorum, teda konštruktívneho napätia medzi dvomi protikladmi a hľadania ich zhody. Bergoglio v 80. rokoch spracovával na doktoráte tému Guardiniho filozofie a názov práce bol Protiklad ako štruktúra každodenného myslenia a kresťanskej zvesti. Túto prácu však nedokončil a bol stiahnutý späť do Argentíny. Pripomínam na pochopenie, že Guardini rozlišuje medzi protikladom a rozporom. Teda napríklad dobro a zlo sú v rozpore, ale dynamika a statika sú v protiklade. Romano Guardini zase pri týchto svojich myšlienkach vychádza z ďalšieho františkánskeho teológa Bonaventuru, tiež z 13. storočia, ktorého myslenie tiež ovplyvnilo aj emeritného pápeža Benedikta XVI. Takže máme tu v postave Bonaventuru a Romana Guardiniho taký spoločný zdroj pre dvoch pápežov. Tu sa zastavím teda pri Bergoliových prameňoch, aby som vás veľmi neunúval. Chcem však zdôrazniť komplexnú pápežovú zakorenenosť v kresťanskej tradícii a jeho otvorenosť premýšľaniu. To znamená, že jeho slová a skutky, akokoľvek sa nám môžu zdať nové, vychádzajú z autentickej kresťanskej tradície, a to tak v prípade sociálnej angažovanosti, ako aj v prípade ekumenického, židovsko-kresťanského alebo medzináboženského dialógu. Toto všetko je v duchu Františkovej začatej reformy cirkvi, odmietania mesiánskeho populizmu, kedy ľud si hľadá človeka Mesiáša, kde podobne Benedikt XVI, teda Ratzinger, ako aj Bergoglio, pápež František, odmietajú pravicové a ľavicové politické teológie v chápaní cisárskej teológie raného historika z 3. 4. storočia biskupa Eusebia z Cézarei a volí si František jednoznačne teológiu histórie. Zmierovanie a hľadanie súladu medzi protikladmi, to je jeho východisko pri každom premýšľaní o vhodnej reforme cirkvi, ako aj v dialógu smerom k iným náboženstvám a v tomto prípade k judaizmu. Ako druhý zásadný vplyv spomeniem olejomalbu, ktorú môžete teraz vidieť, Biele ukrižovanie od Marka Chagalla, vlastným menom Mojseja Šakeleviča Chagalla, surrealistického maliara židovského pôvodu. Obraz vytvoril v roku 1938, asi 2 týždne po tragickej a nešťastnej kryštálovej noci. Dnes môžeme vidieť toto plátno v Chicagskom inštitúte umenia. Tu by som teda rád vyjadril aj vďaku pani doktorke Lucii Hidvégiovej z našej fakulty aj za odborné skonzultovanie tejto časti Chagallovho obrazu, ako aj za mnohé skvelé postrehy a myšlienky, ktoré som s jej dovolením zakomponoval do mojej prednášky. Pápež František uviedol tento obraz ako jeden zo svojich obľúbených obrazov v životopise z roku 2013 s názvom Pápež František rozhovorí s Jorgem Bergoliom, jeho život vlastnými slovami. Dovolím zacitovať si tieto jeho slová. Biele ukrižovanie od Marka Chagalla, ktorý bol veriacim Židom, nie je kruté, ale nádejné. Bolesť je tam vykreslená spokojom. Podľa mňa je to jedna z najkrajších vecí, ktoré namaloval. Toľko Chagall. To, čo spája jednotlivé scény a postavy zo Chagallovej doby s centrálnym výjavom ukrižovania, je príslušnosť k židovskému národu a téma utrpenia. Chagall vo vzduší plnom dobového násilia proti Židom zdôrazňuje, že aj trpiaci Kristus je Žid. Keď si všimneme, namiesto bedrovej rúšky mu namaloval talit, židovský modlitevný šál. Na hlave má skôr šatku ako tradičnú trňovú korunu. Nad hlavu umiestnil nápis v aramejčine, ktorou hovorili Židia vo vtedajšej dobe. Ide o preklad 4 slov, ktoré na samom vrchu veľmi jemne vidno, pretože kríž je v podobe písmena T, keď si všimneme, ako to niekedy znázorňujú, a nachádzame to aj
vo františkánskej špiritualite, pokiaľ sa nemýlim. Ide vlastne o preklad tých 4 latinských slov. Ježiš Nazarecký, židovský král. A nad krížom vlastne máme potom druhý nápis po aramejsky Ješu Hanocri Malcha Dihudaj. Pričom to hebrejské Ješua Hanocri môže mať 2 významy. Poprvé, tu som vám ich napísal, Ježiš ten nazarecký, alebo Ježiš ten kresťanský. Tento pojem sa spomína aj v Talmude, v traktáte Avoda Zara, kde nájdeme aj výraz Hanocrim vo význame kresťania. Kto je teda tento nazarecký alebo kresťanský muž bolesti? A prečo Chagall zdôrazňuje jeho židovskú identitu? K akému zamysleniu pozýva Židov aj nežidov, teda každého z nás? Ako kresťania, musíme to povedať, ako teológ a profesor teológie to priznávam, sme celé stáročia väčšinou ignorovali to, že Ježiš z Nazareta, ktorého považujeme za Božieho syna, bol z ľudskej stránky Žid. Zabudli sme na to a neraz sme dokázali až prenasledovať Židov, pretože sme v nich nevideli bratov a sestry Ježiša, ktorý ani na kríži neprestal byť Židom. Obviňovali sme ich, že ho zabili. Podielali sme sa na ich prenasledovaní, ako by Ježiš, jeho matka, učeníci a v prípade biskupov v Jeruzaleme do 3. storočia všetko boli Židia. Ak skoro 2000 rokov upierame pohľad na kríž, ako chápeme, kto na ňom umiera a kvôli komu? Keď sa po tejto úvahe vrátime k myšlienke svätého otca Chagallovmu plátnu, ukrižovaný sa javí ako symbol utrpenia vyvoleného národa v dejinnom kontexte. Keď sa znovu zahľadíme na to plátno, ukrižovaný je obklopený scénami plnými hrôzy a ničenia. Nad krížom, keď sa pozriete, v bolesti žalostia 4 postavy. Vpravo hore šľahá oheň z horiacej synagógy. Muž vľavo dole uteká so zvitkom Tóry, pretože vpravo vidíme v plámeňoch neúctivo rozvinutý zvitok Tóry. Muž v zelenom uteká s batohom na pleci, zatiaľ čo pod ním rozrušená matka tisne k sebe dieťa a snaží sa ho ochrániť pred nebezpečenstvom. Je to obraz pripomínajúci toľko nedávnych fotografií utečencov, utekajúcich pred brutalitou bezprostrednejšieho konfliktu. Na ľavej strane vidíme čln pravdepodobne zaplnený utečencami, zatiaľ čo nad nimi horí rozvrátená dedina. Jej obyvatelia a ich veci sú rozhádzané v chaose pogromu a nad nimi sa blížia vojaci. Do tejto tmy ničenia ako symbol nádeje svieti pod krížom svietnik so 6 ramenami. Nie je to tradičná menora, ale nápadne sa jej podobá. Zdá sa, že je poškodená a chýba jej 7. rameno. A keď si všimneme bližšie, tak jedna zo sviec nehorí. Možno ju ešte len zapália. Okruh okolo svietnika má dokonalejší tvar, než trošku krivá svetožiara, taká placatá, okolo Ježišovej hlavy. Ťažko povedať, čo tým chcel Chagall povedať. Je možné, že uprostred bolesti nad utrpením vlastného národa súcití aj s ukrižovaným a prijíma ho ako člena tejto trpiacej komunity a zároveň apeluje na nežidovský svet, ktorý ho vzýva ako Božieho syna. Ježiš môže byť pred Chagalla stelesnením krivdy a nespravodlivosti, ktorou nevinne prechádzajú toľkí Židia všetkých čias. Ale nie je všetko stratené. Mohla by na nás prísť úplná tma, keby sme nepochopili silu, ktorá je väčšia a na obraze, keď si všimnete, ju znázorňuje široký prúd svetla zhora. Nevychádza ani z Ježiša a ani z jeho kríža. Je akoby z iného svetla. Je to sýta žiara, ktorá pokojne preniká do stredu utrpenia, ako by prinášala odpoveď na otázku o jeho zmysle. Svetlo uprostred tmy, pokoj uprostred zmätku, jediná istota v chaose násilia a neistote ničenia. Nádej. Kristus, ktorý trpí spolu s prenasledovanými Židmi a v nich vnáša
do dejín židovsko-kresťanských vzťahov nový impuls. Pápež František považuje tento obraz so scénami prenasledovania biedy za plný nádeje. Dôvodom je podľa neho aj to, že Kristus je tu zobrazený v pokoji. Ježiš svojou pokojnou tvárou vyjadruje Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, ako o tom píše apoštol Pavol v liste Filipanom 4:7. A my sme na ceste k nemu. Pardon. Tak. Spomenul som Chagallov obraz, pretože cezeň môžeme vnímať bolestivé vzťahy kresťanov so židovskou komunitou počas 2000 rokov. Niekoľko hodín potom, čo bol zvolený za pápeža, poslal František list rímskemu hlavnému rabínovi Ricardovi di Senimu, v ktorom uviedol, že dúfa, citujem, že prispeje k prehlbeniu vzťahov medzi Židmi a katolíkmi, koniec citácie, ktoré zaznamenali od obdobia rokov 1962 až 65. V reakcii na to rabín Di Seni uviedol, že pozadie nového pápeža, citujem, mu dáva dôveru a nádej, koniec citácie, že vzťahy sa budú zlepšovať. Pripomínam, že Františkovi predchodcovia Ján Pavol II a Benedikt XVI sa tiež usilovali o zmierenie medzi katolíkmi a Židmi počas svojich pápežských povinností. Ronald Lauder, máte tam citáciu, prezident Svetového židovského kongresu uviedol, že nový pápež má vždy otvorené uši pre naše obavy. A hovorí, tým, že si kardináli vybrali tak skúseného muža, niekoho, kto je známy svojou otvorenou myslou, vyslali do sveta dôležitý signál, hovorí Lauder. Som si istý, pokračuje, že pápež František bude aj naďalej mužom dialógu, mužom, ktorý dokáže stavať mosty. Lauder uvádza, že František verí, že vystúpi proti všetkým formám antisemitizmu tak v rámci katolíckej cirkvi, ako aj mimo katolíckej cirkvi, že podnikne kroky proti tým duchovným, ktorí popierajú alebo znevažujú holokaust a že posilní vzťahy medzi Vatikánom a Izraelom. V roku 2015 pápež vyjadril uznanie všetkým, ktorí sa pričinili o budovanie priateľstva medzi Židmi a katolíkmi, pričom menoval osobitne svätých Jána 23. a Jána Pavla II. Ako doslovne povedal, túži pokračovať v ich šľapajách. Základné myšlienky pápežovho vzťahu k Židom nájdeme v apoštolskej exhortácii Evangelii Gaudium, radosť Evanjelia. Ohlasovanie Evanjelia v súčasnom svete sú to body 247 až 249 a text je z roku 2013, teda niekoľko mesiacov po zvolení Bergoglia za pápeža. Text je zaujímavo vložený medzi ekumenický dialog a medzináboženský dialog, čím je naznačený špecifický vzťah kresťanov k Židom. A tu znovu ďakujem za tento podnet doktorky Lucii Hidvegiovej, ktorá vysvetľuje v úvodnej štúdii od Zelisbergu po Jeruzalém a Rím, ktorá vyšla v roku 2018, jednu veľmi dôležitú myšlienku, ktorú sme ako teológovia ešte teologicky dostatočne nevzali vážne, a je ňou skutočnosť, že vzťahy so Židmi nie sú súčasťou Pápežskej rady pre medzináboženský dialóg, ale Komisia Svätej stolice pre náboženské vzťahy so Židmi je súčasťou Pápežskej rady pre jednotu kresťanov. Tu sú, myslím si, veľmi jasne naznačené korene kresťanstva z judaizmu. Text exhortácie v bode 247 cituje list Rímanom 11:29 a zdôrazňuje pokračovanie Božej zmluvy so židovským národom. Pripomína spoločné dedičstvo židovských svätých spisov, ktoré kresťania nazývajú starým alebo prvým zákonom, jasne pripomína korene kresťanstva z judaizmu, spoločnú vieru v jedného Boha, jednoznačne odmieta pozerať na judaizmus ako na falošné alebo pomýlené náboženstvo, ktoré by po kresťanstve stratilo na význame. V ďalšom bode číslo 248 hovorí pápež o dvoch veciach. O dôležitosti priateľstva a vyslovuje ľútosť nad prenasledovaniami, ktorých súčasťou sú alebo boli kresťania. V poslednom bode 249 opätovne pripomína Božie požehnanie pre Izrael, ako aj potrebu uvedomenia si hodnôt, ktoré cirkev môže získať z judaizmu
a zároveň však jasne pripomína vzájomnú rozdielnosť medzi kresťanmi a Židmi, ktorá je zosobnená v osobe Krista, čo však neznemožňuje vzájomnú spoluprácu. Z pápežovho textu Evangelii Gaudium jasne vidno, že si uvedomuje, že postoje nás, kresťanov, boli a sú často veľmi nesprávne a jasne protirečia duchu Evanjelia. Túži potom, aby sme ich dokázali nielen pomenovať, ale aby sme ich pomenovali tak, aby sme sa z nich poučili a aby sa už viackrát neopakovali. Tu len pripomeniem, že kresťania, hovorím vám to na mojich prednáškach, kresťania v rannej cirkvi boli obviňovaní štátnou cisárskou mocou z ateizmu, z únosu malých detí na rituálne vraždy, z pitia krvi, poburovania, zažili prenasledovania a útoky spojené s rabovaním a linčovaním. Matúšovo evanjelium 7.12 nám ponúka zlaté pravidlo. Všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im, pretože to je zákon a proroci. V negatívnej forme ho nájdeme v knihe Tobiáš a v rabínskej literatúre. Čo nechcete, aby iní robili vám, nerobte ani vy im. Musíme priznať, že sme ako kresťania sme sa nepoučili z tohto odporúčania Matúšovho a neskôr sme obviňovali Židov v podstate z toho, z čoho sme my sami boli obviňovaní a pridali sme k tomu aj obvinenie z bohovraždy. A tá bola po stáročia kresťanmi považovaná za hlavnú vinu Židov. Robili sme iným to, čo sme nechceli, aby sa dialo nám, kresťanom. A tu si musíme pripomenúť a vziať do úvahy problém zo všeobecňovania vín a hľadania obetného baránka, to, čo skvelý francúzsky René Girard jasne opísal vo svojom známom diele Le Bouc émissaire, obetný baránok, ako nešťastný mechanizmus hľadania obete, čo je vždy slepou uličkou. Dôležitým impulzom pre zmenu vzťahov medzi Židmi a kresťanmi je podľa pápeža Františka druhý vatikánsky koncil a najmä 4. bod deklarácie Nostra Aetate z roku 1965. Pripomínam, že čoskoro 28. októbra bude výročie schválenia tohto veľmi dôležitého textu. Pápež pripomína, že v Ríme kresťania a Židia spolu nažívajú už takmer 2000 rokov, avšak v priebehu dejín medzi nimi nechýbali vzájomné napätia. Ako uviedol pápež František, skutočný bratský dialog sa medzi kresťanmi a Židmi mohol rozvíjať od druhého vatikánskeho koncilu po vyhlásení deklarácie Nostra Aetate, ktorá, citujem, pápeža predstavuje definitívne áno židovským koreňom kresťanstva a nezvratné nie antisemitizmu. Koniec citácie. Napriek tomu korene tohto dialógu sú v dejinách kresťanstva prítomné, to znamená, pápež nevymýšľa niečo nové, hoci niekedy iba tleli pod množstvom popola. Podľa slov pápeža Františka II. Vatikánsky koncil vzal do úvahy 10 bodov zo Seelisbergu v Švajčiarsku v roku 1947, ktoré sa snažia o nápravu negatívneho obrazu Židov medzi kresťanmi a ktoré úzko súvisia so založením Medzinárodnej rady kresťanov a Židov. Už na konferencii v tomto Seelisbergu v roku 1947 sa zrodila prvá myšlienka o spolupráci rady s katolíckou cirkvou, ktorá sa potom oficiálne začala rozvíjať obzvlášť po ustanovení Vatikánskej komisie pre náboženské vzťahy so Židmi v roku 1974. Pápež František často hovorí o spoločnom základe kresťanskej a židovskej tradície, ktorý sa odvíja od jediného Boha zmluvy a píše takto, citujem, obe tradície viery majú základ jediného Boha, Boha zmluvy, ktorý sa ľuďom zjavuje prostredníctvom svojho slova. V hľadaní správneho postoja voči Bohu sa kresťania utiekajú ku Kristovi ako k zdroju nového života, Židia k náuke Tóry. Tento typ teologické reflexie o vzťahu medzi judaizmom a kresťanstvom nadväzuje na Nostra Aetate a na tomto pevnom základe sa môžu a musia ďalej rozvíjať. Koniec citácie. Pápež poprvé zdôrazňuje slovo dialóg. A k dialógu, ako vieme, sú vždy potrebné dve strany, ktoré sa navzájom počúvajú. Prvou úlohou dialógu nie je presvedčiť partnera o svojej pravde, ale porozumieť druhému, čo vlastne hovorí
a či ho ja správne chápem. A tu sa pápež František a jeho dobrý priateľ rabín Abraham Skorka dovolávajú tak nášho katolíckeho Tomáša Akvínskeho, ako aj rabína Majmonida, ktorí vždy začínajú pripomenutím názoru oponenta. Nie, že by s ním automaticky súhlasili, ale aby ukázali, že a či ho správne pochopili. Dialóg je nevyhnutným spoločníkom doktríny, náuky, pretože ukazuje náuku s ľudskou tvárou. Potom pápež zdôrazňuje stretnutie a často pripomína Ježišov rozhovor so Samaritánkou v Jánovom evanjeliu. Ježiš je trpezlivý, rešpektuje osobu pred sebou a postupne jej ukazuje cestu. Ďalším dôležitým pojmom je kráčanie. Kráčanie je častokrát metaforou pre dialóg, teda obsahuje kráčanie spolu s druhým človekom. Táto téma spoločného kráčania, túto tému pripomenul už v roku 2017 pápež a vyjadril radosť z toho, že kresťania a Židia prechádzajú obdobím dialógu. Pápež potom hovorí a používa taký zaujímavý koncept o uzmierenej rozličnosti. Je to koncept, ktorý, ako vieme, prvý ponúkol protestantský teológ Oskar Kuhlmann, ktorý bol priateľom pápeža Pavla VI. A bol aj pozorovateľom na druhom vatikánskom koncile. Tento koncept o uzmierenej rozličnosti je vhodný nielen pre vzťahy s inými kresťanskými denomináciami, ale aj so Židmi. Medzi pokrokmi vo vzájomných vzťahoch za posledné polstoročie pápež František menoval osobitne rozvíjanie vzájomnej dôvery a uznania. Ako povedal, citujem, existuje mnoho oblastí, v ktorých Židia a kresťania môžu spoločne pracovať pre spoločné dobro. A citujem z iného jeho príhovoru, úcta k životu a stvorenstvu, ľudská dôstojnosť, spravodlivosť, solidarita môžu byť svedkami nášho zjednotenia v prospech rozvoja spoločnosti, ako aj pre zaistenie budúcnosti plnej nádeje pre nastávajúce generácie. Osobitným spôsobom sme povolaní modliť sa za pokoj a spoločne pracovať v jeho prospech. Toľko pápež František. Pápež František si silne uvedomuje kontrast medzi židovsko-kresťanskou antropológiou, teda pohľadom na človeka, a antropológiami vychádzajúcimi z predpokladu popierania Boha či novodobý nárast xenofóbneho fundamentalizmu. A jednoznačne odmieta to, čo v teológii nazývame inštrumentalizáciu náboženstva, teda zneužívanie náboženstva alebo viery na politické a náboženské, prípadne ekonomické ciele. Pápež v roku 2015 adresoval tieto slová delegácii konferencie európskych rabínov. Citujem taký dlhší úsek. Dnes je v Európe viac ako kedykoľvek predtým dôležité zdôrazňovať duchovný a náboženský rozmer ľudského života. V spoločnosti, ktorá je stále viac poznačovaná sekularizmom a ohrozovaná ateizmom, riskujeme, že sa bude žiť, ako by Boh neexistoval. Človek je častokrát pokúšaný stavať sa na miesto Boha, považovať sa za kritérium všetkého, myslieť si, že môže všetko kontrolovať, cítiť sa oprávnený používať všetko to, čo ho obklopuje, podľa svojej ľubovôle. Je naopak veľmi dôležité pamätať na to, že náš život je Božím darom, že sa musíme spoliehať na Boha, dôverovať mu, vždy sa na neho obracať. Židia i kresťania majú dar a zodpovednosť prispievať k tomu, aby sa náboženský zmysel dnešných ľudí a našej spoločnosti udržiaval živým, svedčiac o svetosti Boha a aj ľudského života. Boh je svätý a svätý a nedotknuteľný je život, ktorý je ním darovaný. Toľko úryvok pápeža Františka. Pápež František sa viackrát dotkol témy antisemitizmu, pripomenúc spomínanú deklaráciu druhého vatikánskeho koncilu. A vyššie spomenutej delegácii konferencie európskych rabínov v roku 2015 adresoval tieto slová. Citujem, v Európe nás aktuálne znepokojujú antisemitské tendencie a niektoré nenávistné a násilné činy. Nijaký kresťan nemôže inak konať, ako s rozhodnosťou odsúdiť každú formu antisemitizmu, prejavujúc židovskému ľudu svoju solidaritu. Nedávno sme si pripomenuli 70. výročie oslobodenia
koncentračného tábora Osvienčim, Auschwitz, ktorý bol svedkom priebehu veľkej tragédie holokaustu. Pamäť toho, čo sa stalo v srdci Európy, slúži ako varovanie súčasnej generácii a aj tým budúcim. Rovnako musia byť všade odsúdené prejavy nenávisti a násilia voči kresťanom, ako aj voči veriacím iných náboženstiev. Toľko hovorí pápež. A teraz sa dostávame k jeho známemu prejavu na Rybnom námestí, aby sme ho chápali teda v kontexte pápežovej osobnosti a jeho myslenia. Text prejavu svätého Otca počas stretnutia so židovskou komunitou je krátky a obsažný. Keď ho prerátame vo Worde, má v podstate 2,5 autorského hárku. V úvode pápež spomína rabína Chatáma Soféra, ktorý žil a pracoval v Bratislave v 18. a 19. storočí, zomrel v roku 1839. Spomína aj neologickú synagógu, ktorá bola počas komunizmu zničená a nachádzala sa hneď vedľa katedrály svätého Martina. A zničená bola v podstate aj celá židovská štvrť. Kto sa chce niekomu pomstiť, tak chce uvrhnúť do zabudnutia jeho pamiatku. Aj z tohto dôvodu, ako profesor histórie a teológie, viem, že analýzy historických kroník sú také náročné, pretože často boli písané na objednávku víťaza. Zo zachovaných židovských pamiatok môžem pripomenúť, že v našej komunite reholnej na Panskej ulici tu v Bratislave sa nachádza vstupný gotický portál, jediný zachovaný pozostatok zo stredovekej synagógy, ktorá sa spomína už v roku 1335. V roku 1360 boli Židia prvýkrát vyhnaní z Bratislavy a synagóga bola premenená na kaplnku Božieho tela. A je také zaujímavé, tak historicky, že väčšinou synagógy v stredovekých mestách boli na kraji mestských múrov. To znamená, naša komunita, alebo tá synagóga sa kedy nachádzala na kraji Bratislavy a dnes vlastne aj tá naša komunita, aj pozostatky synagógy sa vlastne nachádzajú v strede mesta. To znamená, ako sa to mesto rozvinulo. Ale vráťme sa k textu pápeža. Parafrázuje výrok z knihy Exodus, kde sa opisuje stretnutie Mojžiša s Bohom na úpetí vrchu Horeb, v horiacom kríku. Kedy, ako si pripomíname, má Mojžiš na Boží príkaz vyzuť sandále. To je 3. kapitola knihy Exodus. Túto istú potrebu vnímal teraz aj pápež, pretože sa stretol s miestom, ktoré je poznačené Božou prítomnosťou. Rabínska interpretácia videla v tomto kríku trnistý krík. A keď sa pichneme, tak nás to bolí. Keď sa teda Boh zjavuje v trnistom, pichlavom kríku, ktorého trne spôsobujú bolesť, ukazuje, že aj sám akoby trpel. Rabínsky komentár sa samozrejme vzťahuje na otroctvo Izraela v Egypte, ale pápežovo spomenutie tejto biblickej udalosti môžeme pochopiť z následnej reflexie, kde spomína druhú svetovú vojnu a pripomína hrôzostrašnú tragédiu zabitia vyše 100 000 slovenských Židov. Cituje 7. verš z knihy Exodus 20, kde je napísané: Nevezmeš meno Pána svojho Boha nadarmo, aby sa znova vrátil k svojej dôležitej téme odmietania inštrumentalizácie náboženstva, teda jeho zneužívania na politické, ekonomické alebo iné ciele. Preto pripomína, že boli ľudia v dejinách, ktorí tvrdili, že Boh je s nimi. Predsa však, hovorí pápež, oni neboli s Bohom. Tým jasne povedal, že tí, ktorí počas vojny zabíjali Židov a deklarovali, že sa opierajú o Boha, konali proti Bohu. A Boh, ako v rabínskej exegéze, v trňovom kríku trpí. Pápež v tejto súvislosti hovorí: hanbíme sa priznať. A vyjadruje tým jasne, ako ťažko si priznávame naše ľudské zlíhania, ale že je potrebné tak učiniť. A v ďalšej časti potom pripomína dôležité hebrejské slovo zachor, pamätaj, ktoré je tak dôležité nielen pre Židov, ale aj pre nás, kresťanov. Pamätať nielen na Božie pôsobenie v živote, ale pamätať na hrôzostrašné veci, aby sa už nikdy nezopakovali. Pri pohľade na toľkú tragédiu však pápež neustále pripomína prvé svetlo na svietniku Chanukia. Tu sa môžeme nanovo vrátiť k Šagalovmu obrazu, ktorý sme videli, kde vidno, že zničenie a smrť nemajú posledné slovo
ale že svetlo zo svietnika, ktorý sa podobá na menoru, a prúd svetla, ktorý akoby niesol celý kríž, osvetľuje obraz. Tma nemá posledné slovo. V nasledujúcej časti príhovoru potom pápež pripomína stretnutie v Ríme, o ktorom som už spomínal, a následné kroky, ktoré boli uskutočnené. V záveru textu dvakrát, veľmi zaujímavo, pápež František pripomína symboliku otvárania dverí z oboch strán. Mňa to osobne veľmi teší, pretože náš formačný program, ktorý pripravuje naša Teologická fakulta Trnavskej univerzity v spolupráci so Židovským kultúrnym inštitútom, nesie obdobný názov. Takýmto spôsobom osobne vnímam priam pápežovú modlitbu o Božie požehnanie pre náš spoločný dialóg a spoločné otváranie dverí. Dostávame sa k záveru našej prednášky. Rád by som záverom pripomenul takú zaujímavú skutočnosť. Na Rivnom námestí sa uskutočnilo nielen stretnutie pápeža Františka so židovskou komunitou na Slovensku, pretože skoro všetky médiá takto to prezentovali. Bolo tam 50 členov židovskej komunity a 50 členov za katolícku cirkev, vrátane mnohých biskupov. Teda, dovolím si to reinterpretovať ako aj stretnutie pápeža s predstaviteľmi oboch strán. Pápež prišiel akoby na naše židovsko-kresťanské stretnutie, čo je vyjadrením toho, že nešlo len o staré krivdy, o ich pripomenutie a vzájomné zmierenie, ale išlo o stretnutie dvoch živých komunít, ktoré majú pred sebou ešte budúcnosť, plnú možností, príležitostí spolupracovať, pamätať a objavovať sa navzájom a naďalej udržať otvorené dvere. A keď sa vrátime k Chagalovmu obrazu, dúfať, že bude horieť aj posledná svieca. Ďakujem za pozornosť.